Záhorácký Mariášový klub opäť po roku usporiadal v Holíči už 9. ročník tradičného Mariášového turnaja o pohár primátora mesta Zdenka Čambala. Ten na úvod privítal vyše 40 súťažiacich. Želám vám, aby ten turnaj prebehol bez jakýchkoľvek konfliktov a konfrontácií, tak jak sa stretávame, bohužiaľ, každý deň. Nech vám ide list, nech ste pri tom trpezliví, lebo trpezlivosť, že ruže prináša. Na tým, ktorým to nevyjde, s tým pohárom alebo s tými cenami, tak predpokladám, že toto není ani prvý, ani posledný Mariášový turnaj, tak skúsite šťastie na budúce. Cieľom tejto populárnej kartovej hry je získať čo najviac bodových kariet. Pritom musia hráči využiť aj svoju šikovnosť a prefíkanosť, aby zahrali kartu správnej farby a samozrejme im musí prijať aj pani šťastená. A ako to pri týchto typoch hier býva, niekomu išla karta a inému bohužiaľ nie. Turnaj sa hral na 5 kôl v určenom časovom limite a podľa pravidiel Slovenského Mariášového zväzu. Tohtoročný víťazom a držiteľom putovného pohára sa stal Gabriel Gavulo z Bratislavy. Predaj mu to a však putovný pohár. Gabo, ešte ani rukova nemôžem po tomto pohár. Gratulujem, ale počkaj, ešte budete mať výsledka. Druhé miesto obsadil ďalší Bratislavčan Peter Bielý a z tretieho miesta sa mohol tešiť Jozef David z Kostolišťa. Aj na ďalších účastníkov turnaja čakali vecné ceny a tak nemuseli odchádzať sklamení z neúspechu. Aj napriek menšej účasti organizátori dúfajú, že o pohár primátora príde budúci jubilejný ročník zabojovať viacej hráčov a turnaj sa poniesie v ešte súťaživejšom duchu.